Moje meno je Peter Šimurka, som nezávislý environmentálny konzultant. Na dnešnom školení sa spolu pozrieme na tému environmentu, konkrétne na zmenu klímy, obehové hospodárstvo, zdroje, potravinový odpad. A na tomto celom školení sa môžete dozvedieť základné informácie, ktoré vám pomôžu pochopiť požiadavky vašich kolegov. Takže školenie odporúčam všetkým, nielen špecialistom, ktorí sa venujú energetike alebo environmentu vo vašich podnikoch. Tak in aj kompetenciu. Super. Som Vladimír Švorec, som lektorom na kurze Young Energy Europe a moja úloha v rámci tohto rozvojového programu sú procesy, optimalizácia procesov a využívanie zdrojov. V rámci tohto programu hovoríme primárne o 7 druhov plytvania, ako ich identifikovať, ako ich minimalizovať a ako predchádzať tomu, aby sa nám vracali naspäť do našich procesov. Určite by som toto školenie odporúčal. Ľudia získavajú nové informácie, otvárajú sa im nové rozhľady, v ktorých sa môžu špecializovať a môžu sa stať špecialistami vo svojich firmách na využívanie zdrojov a ochranu životného prostredia. My sme sa ako tým prihlásili v rámci firmy, pretože máme záujem vlastne sa posúvať a stále zlepšovať aj v oblasti otázky životného prostredia. Za tieto 3 dní školenia sme mali možnosť vypočuť si veľa zaujímavého a mne osobne, alebo teda aj nášmu tímu, to dalo veľa podnetov, čo môžeme v firme začať už teraz zlepšovať alebo nad čím sa môžeme minimálne zamyslieť. My ako firma sa zaoberáme strojárňou, takže energie sú u nás veľký podiel, čo sa týka produkcie. Takže aj veľkou témou, či už z pohľadu ekonomického, alebo aj z toho pohľadu. Takže z toho dôvodu sme tu. Za 4 dní som dostal dosť veľa informácií ako študent. Mám čo ešte spracovávať, mám ešte poznámky. A najviac, čo sa mi páčilo, bolo ohľadom ľudí a zamestnancov, ako sa chovať, ako sa k nim správať a vlastne ako aj vyvíjať ten systém, aby dobre robil. Moje meno je Jaroslav Vongaver. Pracujem v oblasti energetických zariadení vo výskume Slovenskej akadémie vied a Ústave materiálov mechaniky strojov. Mám na starosti prednášky v oblasti energetického manažmentu. Som rád, že Nemecká obchodná komora takéto veci robí, pretože v súčasnosti doba priniesla potrebu robiť úsporné opatrenia, klimatické pomery a zhoršujúca sa klimatická situácia práve vyžaduje zníženie energetickej náročnosti a zníženie primárnej spotreby tepla.